Priatelia, ahojte. Vítam vás pri ďalšom podcaste so vzácnými ľuďmi a vzácnými hostiami. A dnes tým môjim hostom je môj dlhoročný priateľ, kolega Ivan Bela, náš prvý kozmonaut. A ja som strašne rád, Ivan, že si prijal toto pozvanie a že sa budeme dnes baviť o lietaní, letectve, kozmonautike, o našom spoločnom profesionálnom živote, ktorý síce trval chvíľu, ale o to bol intenzívnejší a o mnohých zaujímavých veciach. Takže vítaj tu u nás a ďakujem, že si Ahoj, Roman, ďakujem a zdravím aj divákov. hneď idem k prvej otázke, Ivan. Tento rok uplynulo 25 rokov od tvojho letu do vesmíru. Ako si na to spomínaš? Na tých, alebo pred tými 25 rokmi? V podstate si na to nemusím ani spomínať, pretože to mám takmer každý deň na tanieri. I napriek tomu, že už uplynulo tých 25 rokov, ten záujem o tú vesmírnu misiu je obrovský, hlavne zo strany základných škôl, rôznych organizácií, zaujímavých inštitúcií. Takže takmer denne sa stretávam s ľuďmi a rozprávam o tom kozmickom lete. A aj keby to nebolo, aj uplynulo by 100 rokov, tak to človeku zostane, pretože to sú udalosti, ktoré sa zapíšu nielen do mozgu, ale aj do srdca do duše toho človeka, pretože sú to udalosti, ktoré sa stanú raz za 100 rokov a, a ktoré sa stanú raz jednému z mnohých miliónov ľudí. Nie každý to zažije a presne tak, jak si to povedal, je to určite výsada a čest také niečo zažiť a pre každého malého chlapca je asi snom buď byť pilotom, kozmonautom, okrem toho samozrejme policajtom, hasičom a, a smetiarom. Ano. Ale tak ty si sa stal kozmonautom, ale pôvodným tvojim povolaním bolo stíhací pilot. Ja som tiež bol stíhací pilot, spolu sme lietali na útvare v Malá ako sa zo stíhacieho pilota stane kozmonaut? Tak môj profesný život je v podstate od 15 rokov zviazaný so zbrojenými sílami s armádou a e, mal som to šťastie, že som prešiel všetkými tými náročnými výbermi, čo sa týka do toho povolenia vojenského letca a to bolo jedna z podmienok, keď prišlo k rozhodnutiu o tom, že Slovensko bude mať svojho človeka, ktorého vyšle do vesmíru. Tak jednou z podmienok bolo, že to musí byť vojenský letec, pretože toho času od rozhodnutia, že uskutočníme kozmickú misiu, po samotný štart zostávalo veľmi málo času. Nedalo sa robiť celospoločenský výber, bol predpoklad, že niekto z nás, vojenských stíhacích pilotov, bude splňať tie veľmi prísne požiadavky alebo tie parametre, ktoré ruská strana stanovila pre človeka, ktorý by mal absolvovať tú prípravu a samotný let do vesmíru. Prečo vojenskí piloti, to môžem povedať na svojom príklade, keď ja som končil to spomínané vojenské gymnázium v Banskej Bystrici, tak v podstate som mal, okrem mňa, ešte ďalších 55 mojich kamarátov, kolegov, spolužiakov, mali záujem stať sa vojenskými lecami. Z týchto 55 -tých sme po náročných, po náročných zdravotných, fyzických, psychologických testoch prešli nakoniec len dvaja na nadzvuk a traja na podzvukové lietadla. Podzvukové letectvo to znamená vrtulníky, dopravné letectvo alebo podzvukové bytovníky. Takže tu už je vidieť, že to, si to bolo pomerne husté. Piloti vojenský zároveň pravidelne každý rok musia absolvovať tieto prísne lekárske prehliadky, fyzické aj psychologické testy. Takže ich zdravotný, mentálny, fyzický stav je monitorovaný dlhodobo. Tak bol predpoklad, že niekto z nás keďže už nejakých 10, 15, 20 rokov je v dobrej fyzickej, mentálnej, psychickej kondícii, že by v priebehu tej, tej ročnej prípravy došlo k nejakým rapidným zmenám, ktoré by znemožnili končiť prípravu alebo uskutočniť samotný let. Preto bola daná podmienka, že vojenský pilot. To môžem aj potvrdiť, lebo ja keď som bol v ULZ, -te, a teda ULZ to je Ústav leteckého zdravotníctva, kedy si sa chodilo ešte do Prahy, tam bolo špecializované pracovisko a keď som ja chcel zlietať, tak myslím, že zo 14 ľudí, ktorí vtedy boli v Prahe na lekárske prehliadky, tak sme prešli, myslím, traja. Na LA1 sa to myslím ano, volalo, LA1. že? LA1 to bola klasifikácia najvyššia na stíhacieho pilota a ostatní bohužiaľ odišli z ULZ tu s nejakým teda problémom vtedy a klasifikáciou, že neboli vhodní na to lietanie. Ale ty si to aj spomenul trošku, že nebol príliš veľa času na tú prípravu samotný ten let do kozmu, ono to bola taká forma deblokácie z ruského dlhu, tak? Áno, v čo to, 90 čo to, znamená, povedz pripláne. V tých 90 rokoch Rusko e, bolo v obrovskej ekonomickej finančnej kríze a nebolo schopné splácať ten ako nástupnický štát po Sovietskom zväze tie dlhy, ktoré mala voči bývalým tým partnerom z toho socialistického tábora. To isté bolo aj voči Slovenskej republike. Navrhlo, že časť tohto dlhu, konkrétne sa jednalo o sumu 20 miliónov dolárov, môže byť odškrtnutá formou, že pripravia dvoch občanov Slovenskej republiky na let do vesmíru, a jeden z týchto dvoch nakoniec do toho aj vesmíru poletí, ešte na vtedy existujúcu stanicu Mír. K tieto rozhovory prebehli v roku 1997 a v podstate let bol naplánovaný na február 99. Preto sme boli tak trošku v časovej tiesni, lebo treba povedať, že tá príprava kozmonautov je veľmi náročná. Ruskí kozmonauti sa pripravujú na kozmický let minimálne, 15 rokov, minimálne 5 rokov. A my sme mali na to necelý rok, takže preto bolo tlačené na pílu, ako sa hovorí, aby sme čo najskôr absolvovali tie prvotné veci, aby nám čo najviac času zostalo na tú samotnú prípravu. V rámci tej deblokácie hovorilo sa, aj sa o tom písalo, že to bolo cca 20 miliónov dolárov, ale samozrejme k tomu treba prirátať aj ten vedecký program, k tomu sa dostaneme ďalej v tých otázkach, ale spomenul si tú samotnú prípravu, čo je podľa teba, aj keď vieš zohľadniť tú prípravu, na čo sme spomínali pre stíhacieho pilota, ktorý chce lietať teda stíhačky, čo je v tej príprave kozmonauta podľa tvojho názoru to najdôležitejšie? Je to psychická odolnosť, je to fyzická odolnosť, je to schopnosť naučiť sa mnohé tie, či navigáciu podľa e, teda podľa hviezd, alebo čo je také asi najdôležitejšie? Všetky tieto spomenuté parametre sú rovnako dôležité a zohrávajú rovnako dôležitú úlohu aj pri samotnom výbere na tých kozmonautov. Pre ilustráciu môžem povedať, v tom čase, keď ja som sa pripravoval, tak prišiel aj nový oddiel ruských kozmonautov, 13 mladých chlapcov, ktorí boli vyberaní a z 1500 ľudí vybrali týchto 13 ľudí, takže tam už je vidieť, že je to, to pomerne husté si to, a tam každý neprepadne. A tá príprava je veľmi náročná, veľmi zložitá, ako som spomenul, trvá e, viac ako 5 rokov. Tú prípravu môžeme rozdeliť do takých štyroch základných okruhov. Prvá je samozrejme tá všeobecná kozmická príprava, ktorá obsahuje všetko, čo nejakým spôsobom súvisí s tvojou kozmonautikou. Či už je to teória lietania kozmických telies, aby vedeli, ako sa tie kozmické telesa vo vzduchu správajú, ako keď dám nejaký impuls, a ako sa to prijaví na tej trati, ako sa navzájom tie jednotlivé telesa ovplyvňujú. A proste všetko to podstatné o tom lietaní v tomto vesmíre predstavu niektorí, že keď v tom kozme už niekto je a je tam ten stav bestiaže a keby si dal ten impuls tomu telesu, že tam bude lietať do nekonečna. Je to nie, tak? Nie, nie, v podstate záleží vždycky, je to jednoduchá fyzika, záleží od vektoru, kam ten, ten, ktorým ten, ten, ten impuls sily ide. Preto je aj dôležité vedieť také jednoduché veci, že nevyhadzovať nič z toho orbitálneho komplexu alebo zo stanice, lebo tá fyzika je e, taká vec, že ona sa vám to všetko stejne pomstí. Ono, vy síce niečo zo stanice vyhodíte, ale tie dráhy sa vám stejne po času prekryjú a o dva, o tri dni e, sa s tým stretnete na tej obežnej dráhe. Takže kvôli tomu je to dôležité vedieť, e, že e, ako tie sa v tom vesmíre fungujú, ako sa správajú a, a tak ďalej. Takže, to je Takže obrovské množstvo tej teórie. teórie. Samozrejme, to musí byť veľmi, veľmi veľa, ale v rámci tej zdravotnej niekde som sa dočítal, že museli ste napríklad aj absolvovať také akože simulované v 7500 metroch bez nejakého kyslíka alebo proste bez ano, nejakej e... podpory. Ja si toto pamätám, v ste to na nás skúšali v pretlakovej komore, ano, ano. kde sme boli zavretí a boli sme vlastne ako keby bez kyslíka v 5 kilometroch. A tam sa za chvíľu dostavil taký stav, že hypoxia sa to hovorí, či keď sa neokysličuje mozog. A ono to je veľmi zvláštne zažiť na sebe, e, aké je strašne veľký problém napríklad zrátať 3 plus 2 alebo povedať, podpísať svoje meno. Ako si ty na to pamätáš? Toto je v podstate e, forma určitej tej špeciálnej dru druhej prípravy, e, ktoré musia to človeka na takéto podmienky pripraviť. Ale ešte v rámci e, tej všeobecnej kozmickej prípravy, táto je, toto je len jedna oblasť, ktorú som Všeobecná. Tam je kozmická medicína, aby kozmonauti vedeli, čo, čo sa ich... s tým ľudským organizmom v, tom, v, tý v tých podmienkach kozmického letu deje a hlavne, ako sa má správať a čo má robiť, aby ten negatívny dopad toho kozmického letu bol čo najmenší a aby nedostal, ne, nedošlo nedošlo aj nejakým degeneratívnym zmenám, ktoré už by mali nevratný charakter. To znamená, Čiže aj také veci hrozia? To, to čo? znamená, že aj po návrate na Zem už by sa človek nemusel dostať do tých pôvodných parametrov, aký bol predtým. Takže samozrejme prvá pomoc, zdravotnícká pomoc, obrovské množstvo technických predmetov, pretože kozmonauti musia dokonale poznať, tak ako my piloti sme museli poznať konštrukciu lietadla, všetky systémy, motory, elektriku, drák, rádiové spojenie signály, hydrauliky, vzduch a všetko, tak toto isté musia poznať aj oni, lebo je to podobné ako v tom lietadle. To nie je ako na aute, že niečo sa mi pokazí, Jasne. tak to sa mi vedľa cesty a príde servisák, ak je to niečo jednoduché, opraví na mieste, pokračujem ďalej, keď nie, naložia ma na, ja na odťahovku, odnesú. A v tom lietadle to tak tiež nedá sa riešiť, že proste sa mi niečo pokazí, tak to tam zostane niekde. Ešte pri najhoršom sa môžeš vystreliť Ale, tam v podstate, tí kozmonauti musia dokonale poznať funkcov, fungovanie všetkých systémov a hlavne ako riešiť nejaké havaríne alebo neštandardné situácie, pretože tam mnohokrát rozhodujú zlomky sekundy o tom, či prežijú, či nie. A v podstate v tom vesmíre je každý systém dôležitý, pretože tam sa to pohybuje v extrémnych podmienkach, ktoré nie sú vhodné pre ľudský život. Takže všetky tie systémy, ktoré sú na palobe, či už je to vzduchový systém, palivo, vzduchový systém, filtračný systém, pretože je to veľmi tesný priestor, kozmonaut sa potí, vydýchuje, takže dostáva z tela rôzne inými cestami rôzne e, jedovaté látky, tak neustále sa ten vzduch musí filtrovať. 24 hodín denne tam fungujú všetky systémy, preto aj na tej stanici bol, bola hlučnosť nepretržite 24 hodín denne okolo 90 až 100 decibelov, pretože ako som povedal, všetky tie systémy, Vzduchu, neustále sa musí vyrábať to kyslík stále, a dodávať kyslík. Stále tam 24 hodín denne. 24 hodín denne musí fungovať filtrácia vzduchu, aby sa tie škodliny, ktoré vznikajú aj pri činnosti elektrických zariadení pri ohrievaní zlikvidovali. 24 hodín musí fungovať ventilácia, lebo na zemi sa mieša vzduch prírodzenou cestou. Teplý vzduch je ľahší, stúpa hore, na jeho miesto sa stlačí studený. Tam neexistuje ľahší, ťažší, a kozmonaut by si vydýchal vzduch okolo seba a otravil by sám seba. Takže v každej musí byť sústava ventilátorov, ktoré tam neustále vytvárajú umelý prievan, aby sa ten stále vyrábajúci kyslík dostal tam, kam má, aby sa tie jedovaté splodiny človek, človek alebo tie stroje a zariadenia vylúčujú, dostali do filtračného systému. 24 hodín musí pracovať klimatizácia, pretože tá teplota sa tam mení nepretržite, jeden oblet okolo Zeme trvá 90 minút, polovicu z toho sme na tej slnečnej strane, kde je na Čiže, ten deň áno. a ten povrch sa od slnka ohrieva zľuba na plus 150 stupňov, keď sa vletí do tieňa, tak v tom chládku sa ten povrch ochladuje na minus 150 stupňov. Mm. Takže tam je teplota toho plášťa sa mení v priebehu hodiny a pol v rozmedí 300 stupňov. Takže aby sa tí kozmonauti tam buď neupiekli, ak mikrovonke alebo nezamrzli, takže 24 hodín ventilačný systém. Má tam, má tam systém. ten kozmonát pri tomto všetkom, čo musí vnímať, robiť, samozrejme sa ešte, ako sme povedali, dostaneme aj k tomu, že si mal nejaké vedecké úlohy tam. Má čas nejakým spôsobom si tam oddychnúť alebo relaxovať, alebo spať? Dá sa to? V podstate ten režim spánku a režim práce musí byť dodržaný, pretože keď človek musí byť maximálne sústredený na tú svoju robotu a neustále v týchto extrémnych podmienkach podávať výkony na 110%, tak samozrejme musí aj odpočívať. Tieto krátkodobé lety sú špecifické tým, že ten čas sa snaží využívať maximálne, takže aj keď sme mali čas určený na odpočinok, tak väčšinou sme robili niečo iné, na, na, tajno v podstate, že zem o tom nemu, doma sme, akože sme vypli svetla, aby si mysleli, že, že sme išli spať, ale my sme e, robili nejaké veci, ktoré proste, aby sme si pripravili na ďalší deň a tak, aby sme stíhali tie úlohy plniť. Samozrejme, ten e, fyzický aj psychický stav je nepretržite u tých kozmonautov monitorovaný. Oni tam je dole tým psychológov, ktorí proste ich e, nejakým spôsobom monitorujú. Takže napríklad im zadajú nejakú úlohu, mm. že zapnite tento a tento systém. Počkajú 15-20 minút a povedia zapnite tento tento systém. A keď tam je reakcia, že čo zase chcete, toto sme už robili, tak vedia, že tam je nejaké napätie. Toto mi pripomína trošku tých psychologov no, ktorí áno. nás skúšali takéto Veci, že či sme zavreli dvere. Áno, áno, áno. A keď niekto povedal, že, alebo sa otočil, že ide zavrieť dvere a predtým ich zavrel, áno, tak ho vyhodili, tak? Áno. Podobné je to aj tu, že proste oni takto nenápadne monitorujú tý, tú náladu na tej atm, atmosféru, na tej stanici. Keď reagujú v kľude, že áno, toto to sme už spravili, môžeme postúpiť ďalej, tak vedia, že je tam pohodi. A potom k tomu samozrejme automaticky aj prispôsobujú ten režim oddychu aj spánku, aj keď to je tiež diskutabilné, pretože e, keď, si zavre, keď sme boli tu zavretí 3 mesiace alebo 6 mesiacov, no a niekto ti povie, že máš oddych, alebo ťa zavrú na záchod a povedia ti, te, tak teraz máš 3 dní voľno a oddych. No tak čo? Asi si tak, tak, si zoberieš zubnú kevka a budeš čistiť špári, len aby ti ten čas rýchlejšie to, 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 čo si malo kdo vie predstaviť, kým to... Tam sa nedá buchnúť dverami a ísť sa niekde prevetrať, alebo niekde vyventilovať. Čiže tá ponorka, ta ponorková tam, tam... Tam, sme sa bavili aj o psychologickej časti prípravy a výberu, tak uh, rovnako dôležitú úlohu ako lekári, čo sa týka zdravotného stavu. Hrajú v súčasnosti aj psychológovia, lebo tie lety sa v súčasnosti pohybujú okolo 180-200 dní a tak. A byť uzav v tesnom priestore len malá skupina ľudí, tak tzv. ponorkovej nemoci sa nedá vyhnúť. Preto rovnako dôležité miesto pri tom výbere nielen na kozmonautov, zohráva ten psychologický stav, na odolnosť k tomuto a nielen fyzickému, ale aj psychickému stresu, ale aj pri zostavovaní posádok hľadajú typy ľudí, ktorí je môžu, najmenší, men, najmenší predpoklad nejakého konfliktu. Vy ste tam boli, tý, tvoji kolegovia bol jeden, myslím, ruský kozmonaut, a jeden francúzsky? My sme boli v podstate po, b, prvá medzinárodná, respektive posledná medzinárodná posádka, ktorá letela na stanicu Mir, lebo stanica Mir už mala uh, už bola na skonku svojho života technického, respektive už dávno za ním, lebo pôvodne bola skonštruovaná, že bude lietať tak 2-3 roky, hmm. ak Boh dá a všetko bude dobre fungovať, možno, že vydrží aj 5. A keď ja som štartoval presne v deň môjho štartu, oslavovala 15. výročie. Tak vydržala dosť. Bolo to na nej síce cítiť, uh, aj vidieť. Aj to vrzgalo. A, uh, a nie, ale nie, vydávala nejaké zvuky? Ale... Tak to už sa samozrejme patrí k tomu, ale už tie slnečné kolektory boli doškriabané od tých mm. Niektoré boli dokonca prerazené, zlomené po zrážke s transportnou loďou. Jeden modul stanice Mir bol úplne uzatvorený, pretože tam do narazila transportná loď, prerazila dieru a nevedeli nájsť, kde je tá diera, takže unikal vzduch, tak ho museli uzavrieť. Už tie akumulátory, ktoré zhromažďovali energiu z tých slnečných kolektorov na tej slnečnej strane už nemali takú kapacitu, takže keď sme vleteli do tieňa, museli sme povypínať niektoré svetlá, vlastne vypnúť niektoré príspe, aby, ale... aby, aby sme v tom tieni vydržali, ale zase keď sme prešli na slnečnú stranu, kde tie kolektory začali tvoriť energiu, tak zase sa všetko zaplo. Takže ona ešte by nejaký ten rok vydržala, ale ona viac menej skončila rok po nás. My sme boli posledná medzinárodná posádka, na ňu, ktorá na ňu letela. Po nás leteli už len dvaja ruskí kozmonauti, mm. ktorí ju pripravili záne, záni, na záne. Spustili ju do atmosféry, toho, a, kde veľká časť zhorela. A to, čo nezhorelo, padlo do Judného Pacifiku, do tzv. cintorína kozmických telies. A vrátim sa ešte k tým, k tým tvojim kolegom. Teda boli ste medzinárodná posádka a hovoril si aj o tej dôležitosti, že vyberajú sa tí ľudia, aby si rozumeli. Tá chémia medzi vami fungovala? Boli ste dobrý tým? Úplne v pohode. Veliteľom bol ruský kozmonáut Miktor Vichajlovič Afanasiev. Už v tom čase skúsený kozmonáut, ktorý mal za sebou dva dlhodobé kozmické lety. Dlhodobé znamená, že každý v trvaní cez 180 dní. Už v tom čase on mal 50 rokov. Po čase, keď sme sa pripravili. Takže nie je to len také, že, že, kozmonautom môže byť len mladý, vyšportovaný. Oni väčšinou člov... mladých berú, ale keď už absolvuje ten človek, ten výcvik, tak tam už je to profesia. A kým mu jeho nadrodný stav uh, fyzicky umožní, tak sa využívajú, pretože, ako som povedal, pripraviť kozmonauta Jasne, na let, ne, ne, to nie, nie môže tak... si dovoliť, že na každý let nového. Uh, Genadý Padajka, s ktorým som sa vracal, uh, ruský kozmonaut, ktorý bol 200 dní na stanici Mir a po tých 200 dní sa som mnou ja som tam bol 8 dní, tak uh, on sa 10 rokov pripravil, 10 rokov bol v oddiele a čakal na príležitosť, ale potom, keď už uh, odštartoval, tak bol tak dokonale pripravený a tak sa dobre osvečil, že potom letel 5 krát za sebou a do nedávnej doby bol rekordérom, čo sa týka pobytu vo vesmíre. Mal uh, asi 887 dní vtrávených vo vesmíre a mal aj najviac výstupov do odkrytého vesmíru, aj najviac času strávil v tom odkrytom vesmíre. Teraz ho prekonal iný ruský kozmonaut, ktorý... Uh, prekoná tisícku teraz a ak pôjde ten let tak, ako má a skončí vtedy, kedy má, tak by mal mať 1100 dní stravených celkovo vôbec smer. Nie v jednom lete samozrejme, ale celkovo stravených. To už dosť. To to je, to je dosť. A, a o to viac, že si hovoril, že sú tam naozaj ano. mnohé rizika, ktoré sa môžu prejaviť ano. aj nejakým... Sergej Avdejov, ktorý štartoval s Gennadijom Padalkom 200 dní pred nami, tak ja som tak menej tak trošku dúfal, že jeho fyzicky, psychicky a proste, že vyhodnotia, že tých 200 dní stačilo, že ich bolo na čase, aby sa vrátil domov, ale on bol v takej dobrej kondícii aj v fyzickom, psychickom stave, že zostal na ďalších 180 dní s Francúzom, s ktorým som ja letel, toho sme ešte nespomínali. To bol taktiež francúzsky kozmonaut Jean-Pierre Yenre, ktorý už bol skúsený kozmonaut niekoľko rokov sa pripravoval, niekoľkokrát sa pripravoval ako náhradník, už dokonca raz aj bol na stanici Mír ako kozmonaut. A z toho dôvodu sme boli prvýkrát medzinárodná posádka zložená z troch národností. Dotedy lietali vždycky dvaja Rusi. Veliteľ a palobný inžinier boli Rusi a vždycky tam biezli niekoho. Dve, a tvoja funkcia vlastne bola Kozmonaut výskumník. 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 A teraz teda prídeme, ešte som sa chcel spýtať, kým prejdem k tomu výskumu, lebo to ma tak celkom zaujalo, že ten spojovací man tej lode vašej s tým Mírom. On prebieha pri rýchlosti 28 000 km za hodinu, správne to hovorí? Áno. Uh, tak to asi nie je len tak jednoduché, aj keď samozrejme oni sa pohybujú rovnakou rýchlosťou, čiže de facto medzi, k, jed, vzájomne ku sebe ako keby stáli, ano. alebo minimálne pohyby, ale asi to nie je. Všetko, je to, všetko to začína už štartom, tento spojovací manéver, pretože tam je presne stanovené spojovacie okno. Tá stanica lieta na jednom mieste, okolo mm. Zeme, ale vzhľadom k tomu, že Zem sa to nám točí, tak pri každom tom oblete je niečo iné. Takže štartovacie okno je naplánované presne tak, aby sa tie tráhy potom zjednotili, aby boli na jednej dráhe. Takže ak sa prešvihne to štartovacie okno, tak sa zase musí potom čakať určitú dobu, niekoľko dní, kým sa zase dojde okay. k tomu, aby sa tie dráhy prekryli. Nám to trvalo dva dní od štartu. Ten samotný štart je veľmi rýchla záležitosť. Trvá to 526 sekúnd. Za tých 526 sekúnd tá nosná raketa vyvezie tú transportnú loď, v ktorej sedia tí kozmonauti, na tzv. orbitu vyvedenia, ktorá je na výške okolo 200 až 220 km a je jej tzv. prvú kozmickú rýchlosť, ktorá zabezpečuje takmer kruhový oblet okolo Zeme. Takže za 526 sekúnd sme vo vesmíre na tej výške 220 km a letíme tou rýchlosťou tých 28 000 km mm. za hodinu. Dva dní nám trvalo, dnes sme sa potom už svojimi vlastnými motormi dostrkali Dostali. na tú výšku. E, Robia sa to na základe balistických výpočtov. Sú to dve telesa, ktoré lietajú rovnakou rýchlosťou, ale vzhľadom k tomu, že sú na rôznych, uhlových, na, na rôznych výškach, tak sú rôzne uhlové rýchlosti a museli sa to vypočítať tak, aby sme sa stretli v presne v stanovenom bode a v presne v stanovenom mieste. Do vzdialenosti 150 km sa to robí balistickými výpočtami. Na tých 150 km už sa chytí laserový paprs, respektíve radarový paprsok a potom radarovom paprsku sa pribíži. Okay. Uh, ich uh, presnosť, ktorou sa musíme trafiť, je 30 cm. Keď si my sme dve telesa pohybujúce sa v nekonečnom priestore rýchlosťou takmer 30 000 km, tak je to pomerne veľká presnosť, lebo tam je taký kužel, do ktorého my zasunieme, vpredu máme taký sosák vysunutý s mm -hmm. hlavicou a ten lievik už nás potom navedie do stredu. Je to niečo podobné ako tankovanie za Podobne, úplne také, to, úplne, ten, ten, istý systém. To možno ľudia Takže, to trošku veľný uh, Veľmi joystickmi sa pekne dosunieme my sme išli v automatickom režime, ale potom sa nám zdalo, že tá automatika nevedie úplne presne, že sa odchýlujeme. Tak sme vypli automatiku a v rušnom režime sme sa dostrkali pekne sme sa chytili, tá vzájomná rýchlosť pri tom zbližovaní nesmie presiahnuť 10 cm za sekundu. Lebo to naše teleso má 7 tón, to má 150 tón, keby sme do toho narazili, má to rôzne antény, tak by keby sa sme to, to mohli rozvýborovať, niečo sa zlomí, niečo v braskne pláža, alebo tak, takže je to veľmi náročné na presnosť pilota a všetko, takže je to veľmi zložitý manér, ako vravím, dva dní nám to trvalo, než sme sa dostali k tej stanici Mira, než sme sa s ňou spojili. Čiže niečo podobné, ako keď sa bombardovalo v Malacka, na strelnici a tiež nám to nešlo na prvý krát. <tíž> Samozrejme. Že... <tíž> tak to sú hodiny a hodiny. Jak sme sa na začiatku bavili o tej príprave, tak tá Všeobecná kozmická príprava, to je len jedna časť tej prípravy. To sú tisícky hodín teórie. Každý ten systém musia tí kozmonauti pozrieť, vzdychový, hydraulickí, palivoví, e, termoregulační a tak, lebo ako náhle ktorýkoľvek z nich zlia, tak tam už ide o život. Keď ti klimatizácia pochádzí sa v, v, v aute, alebo, niekde. Tak, tam, no, tak usi, alebo v byte, no, tak sa buď spotíš, alebo otvoríš okno. Tam môžeš otvoriť okno, ale len raz. Takže tam to nejde. Takže všetky systémy musia dokonale ovládať. To, to je tá teória. Potom, keď sa skončí teória, tak sa prechádza na prac. A to sú tisíce a tisíce hodín presedených v tých trenažeroch. Je tam plne funkčný trenažer tej transportnej lode, ktorá má za úlohou vyviezť kozmonautov do mesmíru a vlátiť ich na Zem. A to nejde o to, že sedíme v tej lodi a nacvičujeme proste, ako sa tam dostať. Keď všetko funguje, tak je to jednoduché, lebo väčšinou to prebieha v automatickom režime, ale to sú tisíce hodín presedených úplne v napätí, pretože cieľom je e, naučiť sa riešiť neštandardné havariné situácie. To znamená, že v neustálom napätí so tva, e, vyriešime jeden prípad, už nám blíkajú ďalšie dve okienka a už rozmýšľať, áno, tá tá takáto závada, toto musím spraviť a tam musí byť dokonalá zohratosť. Preto, keď sa skončí tá všeobecná kozmická príprava, ktorú robí všetci spoločne, tak e, začína sa praktická príprava. Tam už treba rozhodnúť e, tie posádky zložené. E, pretože tam tí ľudia sedia tisícky hodín spoločne so spola, a ľudia. musia byť dokonale zladení, lebo e, ten priestor je veľmi tesný. Uh, tí troja tam kozmonáci sedia v takzvanej embrionálnej polohe, to znamená, feti skoro pod zadkom, kolena takmer na hrudi, takto sa dotýkajú plecami, takto sú tam stočení do kĺpka. takže ani jeden nie je schopný ovládať všetko a každý má svoju zónu zodpovednosti. A keď sa rieši napríklad také ako požiar, tak nie sú tam hasiace prístroje. Jediný spôsob, ako je uhasiť požiar, je vypustiť vzduch, keďže okolo teba je vákum, tak vtedy okamžite musí každý skafander skafander, nasadičné rukavice, ja som mal na starosti ventiláciu, to znamená, nafúknutie skafandre, pretože v tom váku by sme sa uvarili. Čiže či to, je, to je podobné, ako sme sa my pri lietaní drílovali, učili zvláštne prípady za lety, za lety, to, to Len tu to, nie, tam si sa to učil sám, lebo je. si bol v kabine sám a tu, tu to... museli byť zladení, presne v tom zlomku sekundy, vedel, Skafander, skafander zapnuté, máš uzatvorené, zapínam, nasúkne sa, klimatizácia, ty hneď otváraš ventil, lebo tam 2-3 sekundy v tom tesnom priestore môžeme byť udusení alebo uvarení. Takže skafandre ja zapnem, keď máme zapnuté skafandre, ono otvorí ventil, nastane vákum a v tom, potom, potom treba zase riešiť ďalšie veci, pretože ten skafander, ktorý máme na sebe v tých dynamických častiach letu, ten je nás schopný udržať pri živote 2 hodiny maximálne. Dve hodiny. To znamená, že riešime okamžite návrat zem, bez ohľadu na to, kde sa nachádzame. A to sú zase potom po tých tisíckach hodinách presedení v trenážeroch, či v tej transportnej lodi, alebo samotného orbitálneho komplexu. Tak potom špeciálne druhý prípravy, ako napríklad prežitie. Musia byť kozmonauti schopní prežiť minimálne 2 až 3 dní, v ktorých podmienkach, ktorých sa môžu na Zemi vyskytnúť. Či už je to uprostred tropického pralesa, uprostred Sahary, za severným polárnym kruhom, pristatie na vodu a tak ďalej. To sú proste, musia byť autonómni, schopní fungovať v celých kor- v ktorých podmienkách na zemi, kvôli v ktorých sa vyskytnú, lebo tie 2 až 3 dní to je doba, za ktorú sa predpokladá, že v súčasnej dobe by nás mali dohľadať. dohľadať nás. Na, ktorom no, ktorom, aj tezpec, my ako piloti sme absolvovali niekoľko niekoľké prežitia. Každý rok sme chodievali na rôzne prežitia aj s inými bezpečnostnými zložkami, dokonca s policajtami a a s hasičmi, no ale asi to je, sa nedá porovnať, keďže toto samozrejme, tak ak si ty povedal, nevieš kam padneš, nevieš. Áno, či v... Ale tieto prežitia boli, naše prežitia boli tiež zaujímavé, pretože ako vrážiť, tie zložky policajné, napríklad uh, my, my sme imitovali činnosť, že sme sa museli vystreliť nad nepriateľským územím a že v podstate tie bezpečnostné a silové zložky sa nás chytia odchytiť do, za, do zajatia a my sme naopak museli prekonávať proste vzdialenosti, prekážky rôzne vodné, letné sa skriť, a vedieť ja, sa ja. skryť a vedieť sa dostať z toho tylu nepriateľa v podstate na domovské územie. Bolo to ináč, to Bolo to, veľmi, to také ja si na to veľmi romantické, dobrodružné, bolo to veľmi výživné. Bolo takže... to super, ale... A toto bolo niečo podobné, len... ale len vo väčšom... Vo väčšom na, väčšem, na väčšej teritorii. Ale poďme k tým výskumom... Tých, tých úloh, ktoré si tam tým mal plniť, bolo 5 medicínskych, jedna biologická, jedna fyz teda z fyziky, ak sa nemýlim. A, a, a dočítal som sa niekde, že jedna z tých medicínskych bolo, že si, si napríklad musel svojmu telu spôsobovať nejaké šoky, napríklad inzulínom a vlastne ste skúmali, ako to tvoje telo v tých podmienkach vesmírnych reaguje. Začnem tak. Cieľom tejto vesmírnej misie, ktorá nesla názov Štefanik, boli, boli dva také cíle, základné cieľe. Prvý bol diplomat. Prečo Štefánik? Vrátim sa k tomu, prečo Štefánik. Keď sa rozhodovalo o tom, ako sa bude vesmírna misia volať, pretože každá vesmírna misia má svoj názov, Francúzi majú tradíciu, že nazývajú ich podľa rôznych súhvezdí. Francúzova misia, ktorý som ňou letel, ich sa volala Perseus napríklad. Uh -huh. a, a my sme sa rozhodli, že Štefanik, pretože prvým Ideologickým cieľom tej vesmírnej misie bolo, nerad to používam, ale zviditeľniť Slovensko. Vesmírna misia sa uskutočnila pár rokov po vzniku samostatnej Slovenskej republiky, kedy o nás skoro nikto nevedel, pretože nás väčšinou poznali ako Československo, väčšinou pod skratkou ČEK. A keď sme sa rozdelili na dve samostatné republiky, tak väčšina sveta nevedela o Slovensku nič. A tí, čo si mysleli, že vedia, tak nevedeli, pretože ich prvá otázka bola, keď som sa s nimi stretol, viem, viem Slovensko a prečo tam bojujete, že si nás milili so Slovenskom. Takže prvá, ten prvý taký základný cieľ bolo ukázať svetu, lebo tie vesmírne misie aj v tom období, aj teraz sú neustále sledované celým svetom a keď už štartuje či už ruská kozmická raketa, americká kozmická, čínska alebo akákoľvek, prenášajú to všetky svetové mass media, všetky svetové spoločnosti, CNN, BBC a ja, neviem do, do, všetko. Takže to bola jedinečná príležitosť ukázať svetu, že keď zaznie v celom svete, že štartuje z kozmodromu Baikonur vesmírna misia na sa nachádza ruský kozmonaut, francúzsky kozmonaut a slovenský kozmonaut, že už tí ľudia budú musieť ťuknúť do toho Google a pozrieť si, že kde to je, čo to je to Slovensko a tak. Takže zvestovať sa že i napriek tomu, že sme veľmi maličká krajina s malým počtom obyvateľov a v tom čase s veľmi kratučkou históriou samostatného fungovania, že sme na dostatočne vysokej či už vzdelanostnej, ekonomickej dvedecký. úrovni a že sme sa mohli zaradiť do tej neveľkej rodiny ľudí, respekte krajín, ktoré mali svojho kozmonauta vo svete, pretože my sme boli 21. krajinou, niekto hovorí, ale keď si to rozmeníme na drobné, tak asi 29. krajinou, lebo keď sa rozpadol sovietský zväz, tak tie tí, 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 novozniknuté krajiny si tých svojich kozmonautov prisvojili. Takže e, z tých 20, 21. vzniklo zrazu 29. Ale aj tak, keď si vezme, koľko krajín je na svete, tak maličké, mladé Slovensko malo svojho človeka vo vesmíre. Tak to bola tá diplomatická časť a potom e, bola vedecká časť. A Milan, generál Milan Rastislav Štefanik, to je osobnosť, ktorá zviditeľnila Slovensko pred celým svetom. Bol to diplomat, za len to, to bol pilot. pilot. My s Michalom sme boli piloti. Bol to uh, francúzsky generál. Mal brigádneho generála francúzského a vesmírna misia bola spojená aj s francúzským. To bola medzinárodná posádka slovensko francúzsko Ruská. A zároveň to bol vedec, ktorý sa zaoberal výskumom vesmíru. A vďaka výskumu vesmíru on bol hlavne zameraný na výskum Slnka, precestoval celý svet a na mnohých častiach Zeme Gule vybudoval rôzne observatórie a pozorovacie stanice. A náš program bol aj spojený s vedou. Mali sme vedecký program Štefani, ktorý pozostával zo šiestých experimentov, z ktorých štyri som aj vykonoval priamo počas letu. Boli to tie lekárske experimenty. Tie dva ďalšie experimenty, bolo zaujímavé, že tie boli vykonávané na našich kolegoch, pilotoch, kamarátoch, ktorí neprešli tým výberom a ktorí sa dobrovoľne prihlásili, aby bola nejaká báza tých základných informácií o tom, ako ten organizmus reaguje na určité podnety na Zemi počas kozmického letu, po kozmickom lete. A aj u nich bol imitovaný čiastočne ten okay. kozmický let tým, že napríklad týždeň museli ležať bez pohnutia na posteliach, hlavou dole. Toto si pamätám, to tým, mi niektorí hovorili. Tým, že proste mali asi 15 minút denne na to, aby mohli vykonať potrebu, aby sa osprchovali, a ináč leželi dole hlavou a robili fyzickú záťaž, nejaké tréningy, výcviky za normálneho stavu, potom týždeň len v kuse ležali bez pohnutia a potom tie isté fyzické testy robili potom, aby bola nejaká báza základných informácií. A u mňa to boli tiež známy bol prepe, biologický ano, experiment s, tým... s japonskými prepelicami kde som zo sebou viezol predliahnuté vajíčka japonských prepelíc a cieľom toho experimentu bolo zistiť, ako vplýva ten kozmický let na tzv. postembryonálne štádium vývoja, to znamená pár dní pred vyliahnutím a pár dní po vyliahnutí, lebo sa s nimi počíta v budúcnosti pri dlhodobých kozmických letoch alebo pri medziplanetárnych letoch, že by si to pestovali kozmonauti, lebo majú veľmi krátky cyklus vývoja od vajíčka do vyliahnutia, je to len e, okolo dva. dní. sa to? Albo... Výsledok experimentu bol taký, že rodivosť bola oveľa väčšia, ako sa očakávalo. Keď som na druhý deň otvoril e, inkubátor a miesto očakávaných 10-12 kuriatok tam lietalo 35, tak nastalo zdestenie, čo s tým. E, pripravili sme na návrat 15, keď sme sa vrátili na zem, tak e, údajne ešte tri žili, pretože mali sme trošku technické problémy s klimatizáciou a mali sme teplotu pod 10 stupňov celý čas pri návrate. Takže aj my sme si museli občas vyknúť e, ventiláciu skafandru, aby sme si trošku nahriali vzduch aspoň toho skafandry, lebo sedeť e, 5-6 hodín len v 10 stupňovej teplote. Tak, e, a tie prepelice, s tým sa nepočítalo, tak mali len obyčajnú klietku. Takže aj keď sme ich pozakrývali nejakými handrami a niečím, tak e, aj tak proste buď to Prečať, nie, alebo tá zima, alebo tak. Takže tri žili, ale to tiež nebol, e, nebol problém, pretože cieľom experimentu bolo zistiť, ako vplýva ten kozmický lečí, nedochádza nejakým degeneratívnym zmenám, či v koštiach, e, v zažívacom trakte, v pohľavných orgánoch. Že či budú schopné sa ďalej vyvíjať a množiť v tom boli by schopné de facto? E, neboli zistené, že týchto pár dní... E, vo všeobecnosti je zistené, že najzraniteľnejší akýkoľvek živý organizmus, to na mnohých ďalších experimentoch, ktoré tam boli vykonávané na živých organizmoch, tak najzraniteľnejší je ten organizmus v najrannejšom štádiu vývoja. Mm -hmm. To znamená, keď je to len bunka alebo zhluk buniek vtedy, keď to zasiahne tá častica kozmického žiarenia, ktorá má obrovskú kinetickú energiu, rôzny náboj, ona prejde tou stenou stanice mír, prejde cez človeka, prejde cez živý organizmu a pokračuje si svojou cestou vesmírom, tak keď bolo zasiahnuté to počiatočné štádium toho živočícha, tak potom oni sa vyvíjali postihnutí, nebudú chýbali okay. orgány, alebo mali deformované, alebo niečo. Ale dospolené jedince, ktoré už majú, majú všetko vyvinuté, všetky orgány, tak tam už to zná a napríklad ako dospelý človek už oveľa lepšie. Takže ale môžeme povedať, že ten program vedecký, ktorý si tam ty absolvoval alebo mal robiť, bol tak úspešný, bol úspešný. Bol úspešný, veľmi úspešný s tými prepelicami. E, oni potom lietali ešte vo vesmíre a v dospelom štádiu vývoja boli schopné sa úplne perfektne adaptovať. Takže je to cesta do budúcnosti, že by si to tí kozmonauti mohli priamo pestovať na palube v rámci tých uzatvorených e, cyklov, pretože meso je chutné, prepeličie, vajíčka sú veľmi výživné, majú veľa minerálov, e, stopových prvkov, tak ďalej, bielkovin, perie, kosti, škrupiny by sa mleli, to by slúžilo ako hnojivo pre rastliny, rastliny by zase slúžili ako potrava pre buď tie pstáky alebo pre kozmonautov a proste takto by sa to všetko recyklovalo. Uh, veľmi zaujímavé veci a ja som veľmi rád, že ten program mal názov Milana Rastislava Štefánika a vôbec celý ten led, lebo myslím si, že to je človek, na ktorého Slovensko naozaj môže byť hrdé. Uh, Nespýtal som sa ťa úplne ešte na začiatku, že keď si zbadal tú našu Zem z vesmíru, e, aký si mal pocit? Tak naučený som bol pozerať sa na Zem z výšky, ale nie v tom pejoratívnom e, e, pojnímaní, ale naozaj, pretože ako stíhací piloty na tých 21-kách sme boli schopní lietať až do výšky 20 km. Kde už kde, sa dá vidieť, kde je už je Vidieť, že zem je zaoblená, že nie je to rovná Takže plasko, zem, zem je zaoblená. Zem je tak? gulatá. Ale na druhej strane musím povedať, že nie je to žiadna modrá, malá, malá modrá gulička, ako sa hovorí. Malú modrú guličku videli tí kozmonauti, ktorí leteli na mesiac, pretože oni videli našu zem z tisíckrát väčšej vzdialenosti. Keď si vezmeme, že NASA zem priemer má zhruba orientačne poviem, 12 600 km a my sme lietali 350 km nad zemou, tak to je len taká tesne ponad, ponad sme sa plácali. Ale videl si tie pory, videl si tie kontinenty. Tá 350 km výška je úžasná v tom, že je to dostatočne vysoko na to, aby si mal pomerne dobrý rozhľad, ale zase na druhej strane je to ešte nie taká veľká vzdialenosť, aby sa nedali pozorovať relatívne detaily. Takže ako si poviem, nádherne vidieť obrysy kontinentov. Moria hrajú všetkými farbami, od slabučko tyrkisových kde sú tie atoly alebo tie pláže krásne až po tmavočierne, kde sú tie hlbočiny. Takisto zemský povrch e, Sahara, tá hra všetkými farbami od zlatistého piesku až po tmavobordové brala a tak ďalej. Je nádherné vidieť, kde, kde tá zem je poznačená ľudskou činnosťou, kde je veľký priemysel, ten vzduch je znečistený a človek má pocit, ako keby pozeral testa zahmlené skolo mm. alebo cez záslo. Nie sú vôbec jasné kontúry, všetko je také došetivé. Niečo došedivá. podobné, ako sme mali pred týždňom ten saharský Áno, piesok. presne, presne. Nevideli sme Naopak, tie oblasti, ktoré sú nedotknuté ľudskou činnosťou, tak ten vzduch je kryštálovo čistý, tie kontúry, farby sú jasné, nádherne vidieť veľké rieky, obrysy kontinent, veľké mesta, je vidieť, kde sú požiare, kde sú sopky. V podstate je to úžasný pohľad a úžasné aj na tom, ako som povedal, keďže my oblietame na jednom mieste a zem sa točí, tak každý zlomok sekundy, keď sa človek pozrie z toho, je tak vidí tak niečo tak iné je vidieť aj to, to, to že ten, ten, povrch je v prevaznej časti moria, alebo dokonca aj z tej výšky 350 km sme sa dostali do bodu, kedy nebola vôbec vidieť pevnina, kedy pod nami bolo len more, že proste aj Amerika bola ďaleko, aj Afrika bola ďaleko, a, takže až tam si človek uvedomí, že proste, že aké množstvo vody je. Videl si aj Slovensko? Bolo dokonca pripravované, že sa upraví aj orientácia stanice, tak aby som mal okienko nasmerované presne na Slovensko a aby som mohol natočiť aj nafotiť, ale žiaľ meteorologické podmienky to nedoholili, pretože v tom februári prechádzala zrovna nejaká forma fronta a bolo vidieť sever Talianska, Talianska Čízma sever Talianska a potom až sever Polska a celá Stredná Európa. Raz sa mi zazdalo, že tam presvitol kúsok balatón v takej diere, ale proste nepodaril sa. A nedá sa Neustále, lebo ako som vrál, to dvakrát alebo trikrát za, za tých 8 dní sme mali možnosť leteť, takže Slovensko bolo v dohľade, ale bolo stále pod mrk. Ty si uh, už teraz generál brigádny, tvoja hodnosť teda, aj napriek tomu, že už si vo výsluhovom dôchodku, áno. ale máš brigádneho generála. A nebolo to hneď po návrate z toho letu. Ty si nedostal generálskú hodnosť, ale... Aj tak som postupoval pomerne rýchlo, pretože tam som odchádzal ako major. Ako major. V polovičke prípravy, keď sa rozhodlo, že ja sa budem pripravať v posádke číslo 1, ktorá je určená na let, tak som bol bolišený na po, bol plukovníka a keď som pristal, tak som bol mimoriadne povýšený na plukovníka. No a potom už vtedy sa rozprávalo o generálovi, ale ja som nechcel proste, kým nebudem všetky parametre. Takže e, potom som si spravil e, dosť neskôr generálskú školu mm -hmm. v, na Univerzite, e, na Akadémii v Liptovskom Mikuláši a potom už nebrali, nebránilo nič v podstate. A ako sa hovorí, bol to výkop z bránkovej čiary, pretože e, vtedajší minister e, obrany ma navrhol na povýšenie a bol som, respektíve ustanovenie do generálskej hodnosti. A bolo to asi 3 dní predtým, než bol prijatý zákon, ktorý hovoril, že do generálskej hodnosti môžu byť ustanovení len vojaci v aktívnej službe. Okay. A ja už som tak vtedy to vtedy Takže ja som to stihol to sa hovorí výkop z Bankovej Super. Šiary. Ja, ja určite som za to a ja si myslím, že náš prvý slovenský kozmonaut dovie, či niekedy ešte budeme mať kozmonauta, tak si zaslúži generálskú odnosť. Ale blížime sa pomaličky k záveru a ja sa ťa chcem spýtať ešte, Ivan, že čo ti ten let a možno aj tá kariéra stíhacieho pilota dala do života, čo ťa naučila, čo si možno tak ako najviac, možno aj v dnešnej dobe tejto uponáhlanej, dynamickej, nevždy prajnej vzťahom a priateľstvám, kamarátstvám, ako to vnímaš? Moja letecká profesionála mi dala to, že som sa mohol pohybovať v prostredí, kde má možnosť pohybovať sa málo ľudí. Mal som sa možnosť pohybovať v prostredí, kde boli špeciálni ľudia. Ako sme hovorili o tom špeciálnom výbore, vojenským stíhacím pilotom sa nemohol kde, stať kdokoľvek. Bola to partia ľudí, ktorí si boli vedomí, že sú jeden na druhom závislí, aj keď v tom lietadle boli mnohokrát sami na tých solových letoch. Je a, pravda, ale, že sme boli veľmi dobrá partia. Samozrejme, žili sme profesionálnym životom, ktorý bol 24 hodín denne. To znamená, aj keď sme neboli konkrétne v práci, tak sme veľa času trávili spolu či už s rodinami alebo sami piloti, že sme si organizovali svoje akcie. Dneska to už tak nie je, čo mi je veľmi ľúto, ale proste my sme boli jedna veľká rodina. To bolo to letecké povolanie, umožnilo mi to precestovať veľkú časť Zeme, zažiť zážitky, ktoré by som ináč nezažil. A tá letecká kariéra mi umožnila aj to, že som sa mohol nakoniec stať tým kozmonautom, keďže podmienka bola daná stať sa kozmonautom. Samozrejme, ten vesmírny let zmenil môj život na ruby, otočil na ruby, že z neznámeho človeka ktorý mal len veľmi úzkých svojich okruh priateľov a známych, sa zrazu stala verejne známa osobnosť, ktorá kdekoľvek sa e, ukázala, tak vyvolávala rozruch a poznačilo to nielen mňa, ale dotklo sa to celého môjho okolia. E, veškerá tá starostlivosť o domácnosť, o rodinu zostala na ramenách manželky, pretože ja som e, viac času trávil mimo domova. Odchádzal som z domu, keď ešte spali, e, prichádzal som domov, keď už spali, lebo to som mal šňúru prednášok. E, aj tri prednášky za deň. Decka vyrástli bez toho, že by som sa ja nejakým spôsobom aktívnejšie na tom mohol podielať, takže za to patrí veľká vďaka mojej manželke a rodine, ktorá mala preto pochopenie, že som sa viac musel venovať iným ľuďom než mojej vlastnej rodine ovplyvnilo to aj v tom, že som sa v podstate musel zdať svojho milovaného remesla, toho vojenského leca, lebo po návrate som bol ustanovený na neletovú funkciu. Ale zase mi to otvorilo iné obzory, pretože vďaka tomu som sa, mohol, som sa dostal aj do diplomatických služieb, kde som pôsobil ako vojenský diplomat, či už v Moskve, pomerne v náročnom období, kde som nastúpil v roku 2004 a posom som až do roku 2007, čo bolo náročné z toho dôvodu, že v 2004 sme sa stali členom Európskej únie a NATO, čo Veľký brat nám dal hodne intenzívne pocičiť, že sme prešli na druhú stranu barikády, takže to nebolo... Myslíš... Myslíš teraz, e, veľký brat? E, v, Rusku, v, Rusku. v Rusku, áno, že ten, Rusi nám to dali hodne silno pocítiť, keď som tam pôsobil tie tri roky, ale podarilo sa mi tou svojou diplomatickou činnosťou dosiahnuť to, že nakoniec e, tam bola aj oficiálna vládna návšteva v čele s ministrom obrany na oficiálnej návšteve, takže tie hlady sa podarilo trošku dostopiť. O, tom to, ale... o, o, tom to, o tejto etape tvojho života možno nie príliš veľa ľudí vie, že ano. si bol diplomatom. A... A že si bol teda vojenským pridelencom v Moskve, dokonca aj na Ukrajine. Tam som a tiež vymákol tú najhoršiu... A poznal si aj nášho spoločného, rovnú. veľmi dobrého priateľa Vláda Suchodolinského, áno, áno. ktorého často spomínam a veľmi si ho vážim. A bohužiaľ, Vládu zomrel. S Vladom som sa zoznámil práve počas posobenia v Moskve, kde on e, pôsobil ako môj zástupca. Ja som tam bol ako pridelenie dobrať a on tam bol môj zástupca. málo kto vie, že chvíľu som bola ja tvojim šéfom. Ale... Áno, áno, áno. <laughs> práve v tom období, keď som pôsobil na Ukrajine, tak? ja som tam nastúpil tesne predtým, než, to, než tam vypukli tie nepokoje. Ja som tam nastúpil v maji 2013. A v podstate v novembri Janukovič oznámil, že nepodpíše asociačnú dohodu, no. do ktorej Ukrajina vkladala veľké nádeje, že začne vykročiť tým správnym smerom. Nastúpil som tam v maji 2013, v novembri začali prvé nepokoje a v januári, februári sa už kýv zmenil na Stalingrad, keď Majdan, tam boli barikády, strieľalo sa tam, tam bolo cez 100 mŕtvych, keď začala okupácia Krymu, keď začalo obsadzovanie východu v podstate proruskými silami, ten Donbass, Luhanská oblast, aj tým som si prešiel, bol som v Krematorsku vo všetkých tých oblastiach, pretože som tam bol až do roku 2017. 17, takže v tých začiatkoch toho, čo sa dne, čo dneska pokračuje, som tam bol, je to veľmi zložitá situácia pre obidve strany, aj pre Rusko, aj pre Ukrajinu. Samozrejme, e, e, som dosť skeptický, čo sa týka e, vyriešenia tohto problému, pretože e, tu veľmi málo sú účinné aj rôzne medzinárodné, svetové uznávané organizácie. Tu rozhoduje v podstate jeden človek, ako to bude. Vladimír Vladimirovič. Keby, keby, keby sa on rozhodol, tak vojna môže skončiť hneď zajtra, ale zatiaľ ešte nemá asi dostatočne vybudované nejaké tie v úvodzovkách rokovacie podmienky na to, aby mohol si klásť nejaké výrazné podmienky. Čiže, Čiže... Pomohlo, by, pomohlo by to ukončiť, ak teda Ukrajincom prestane niekto dodávať muníciu, zbrane. Tak e, zbranie sú vždy e, dôvodom za, e, alebo nástrojom na zabíjanie, ale keď e, prestaneme dodávať zbranie jednej strane, tak to neznamená, že bude mier, lebo druhá určite nepristúpi na to, že je, vy, chalacu, vy nemáte náboje, tak nebudeme ani my strieľať. E, preto je dôležitejšie tlačiť na tú silnejšiu stranu, aby mala snahu pristúpiť na tie mierové rokovania, ako tým, že tým slabším ešte odobereme aj možnosť sa nejakým spôsobom brániť. To ten mier neurýchli, urýchli to len poražku Ukrajiny a poražka Ukrajiny ešte neznamená, že to bude mier, pretože nevieme, čo bude ďalej. Takže... A ty, ty poznáš aj tú mentalitu, bol si tam, takže ale nechcem ďalej pokračovať v tejto, lebo je to veľmi zložitá, to veľmi zložitá. Otázka, a samozrejme, tí ľudia tam veľmi trpia Jasne. na oboch stranách a samozrejme viac trpia na tej ukrajinskej strane, lebo na ich území tento konflikt e, prebieha. Myslím, že aj ty si zažil, ja takisto, moja vojenská kariéra pomerne som prešiel veľa vecami a ja zvyknem hovoriť, že kto zažil, bol som aj v misiách mnohých, a kto zažil akýkoľvek konflikt, nikto si nepraje, aby taký konflikt bol v jeho krajine alebo kdekoľvek. Čiže na tomto sa asi zhodneme. Samozrejme, nikto, kto to nezažil, nemá ani predstavu. To, čo sa v televízore vidí, sa neprežíva tak intenzívne ako ja, keď som sa napríklad pohyboval v tom Kieve, kde sa tam strieľalo, tak. kde tam boli mŕtvi, kde tam človek videl na, na zemi tie uh, krvavé flaky po tých obetiach, ktoré tam boli. Takže voľ, vojna je veľmi zlá vec a mali by sme vynaložiť maximálne možné úsilie, aby čo, čo najskôr, a nielen na Ukrajine, ale kdekoľvek svete, kde sa bojuje, pretože uh, z vojny nikto nevi, nikdy nevy. Je ako, víťaz. ako víťaz. Je len viac a menej poškodený, ale Pásim, víťaz tak. nie je nikto. V každom prípade, samozrejme, sme za to, aby ten konflikt čo najskôr bol ukončený. Ale poďme nazpäť k téme kozmonautika a vôbec lietanie a naozaj posledná možno alebo ostatná otázka ešte. Videl si film Top Gun? Prvý som, myslím, videl, myslím a druhý. prvý som videl, ale k druhému som sa ešte nedostal. Veľmi sa teším. V kine som ho nestihol, lebo stále som mal niečo a niekde si ho buď kúpiť na nejakom Bo disku alebo dostávam niečo. Dostávam pomerne často. Ale preto... počul som veľmi dobré odozvy na to. Veľmi pekné zábery, určite pre človeka, ktorý má rád lietanie ako si ty alebo ja. To je film, ktorý naozaj myslím si, že... Taký, také scény ešte natočené neboli. Ale je, pýtajú sa ma niekedy ľudia, že či je možné, lebo je tam scéna, keď sa ten pilot sám uspí pri tom preťažení. Tak veľmi krátko povedz, ty si aj stíhací pilot, kozmonaut, zažili sme to preťaženie že je reálne sa uspať v tom lietadle sám? Samozrejme, dá sa to, ale pilot by mal robiť všetko preto, aby sa to nestalo. Za prvé má vybavenie, ktoré mu umožňuje oddialiť ten proces toho mikrospánku alebo toho uspatia sa. A za druhé aj vie sám, čo má robiť, aby proste to eliminoval. A za druhé, keď už cíti, že také niečo môže dojsť, lebo môže sa dostať do takých hraničných situácií, kde sa pohybuje na hranici vlastných fyzických schopností a možností a aj fyzických schopností a možností toho lietadla. Vtedy ale, prestane vlastne to telo fungovať. Ale ten človek to vníma, že čo sa tak. s ním deje a vidí. Keď už začína strácať farebnosť videnia, tak už začína vedieť, že pozor, niečo sa zje, nie je dobre. A keď sa začne mu zúžovať zorné pole a pozera sa len ako cez tunel, tak už vie, že už by mal vtedy poveliť. Ale mnohokrát to zase nejde, lebo keď hrozí napríklad zrážka s iným lietadlom, tak len preto, aby som nezaspal, radšej na tie dve sekundy zaspím a vyhnem sa tomu lietadlu, ale alebo po pre nejakej takže, prekážke, tak dá sa to. A dá tie sa scény to. Naozaj sú natočené veľmi, veľmi dobre v tom filme, takže ja ti odporúčam, keď budeš mať tešku čas, si aj tento film pozri. Ivan, týmto uh, asi pomaličky ukončíme tento náš, aj keď mali by sme x -tém a možno by sme vedeli hovoriť Keby o 3 hodiny, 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 hodiny a hnajme o tých tvojich. A z vesmíru a z toho letu. Ja ti chcem veľmi pekne poďakovať, že si prišiel, že si možno aj trošku v inom formáte porozprával svoje zážitky, vysvetlil mnohé veci. Že si tu bol so mnou, že sme sa vrátili trošku možno aj historicky do toho nášho spoločného toho profesionálneho života. Ja si to veľmi cením, pretože, tak ako si to ty povedal, ja na to veľmi rád spomínam, lebo vtedy sa žilo v kolektíve, pomáhali sme si naozaj s rodinami, s deťmi. Zažili sme strašne veľa srandy, zábavy a aj popri tom lietaní, ktoré bolo pomerne náročné, bola to úžasná etapa aj môjho života. Chcem ti naozaj poďakovať, poželať ti aj v osobnom, aj profesionálnom živote všetko dobré, aby sa ti darilo, aby si bol hlavne zdravý, aby si mohol, mohol, ešte veľa, veľa rokov rozprávať ďalším generáciám na Slovensku, o čom je uh, lietanie a o čom bol ten, uh, tá, tá expedícia Milana Rastislava Štefánika v Kozme. Snažím sa proste ten čas využiť maximálne efektívne, stretávam sa hlavne s mladými ľuďmi, ktorí sú v súčasnej dobe dosť deprimovaní, stále sa hovorí o tom, že mladí ľudia chcú odchádzať z tejto republiky, tak im chcem ukázať, že neexistuje doba, v ktorej sa nedajú dosiahnuť nejaké významné udalosti. Tým, názorným príkladom som aj ja, tesne predtým po rozdelení Slovenskej republiky nikoho určite ani vo sne nenapadlo, že... že by Slovensko mohlo vyslať svojho človeka do vesmíru. Človek musí na neustále pracovať, byť pripravený, čakať na alebo sa snažiť vytvárať si príležitosti a vtedy sú tie dvere otvorené. To lietanie, ja to nepovažujem za profesiu, ja to považujem za chorobu, to je, ktorá patrí do kategórie diagnóz nevyliečiteľné choroby, pretože aj keď som musel skončiť s aktívnou leteckou kariérou, to znamená, že som na to lietanie zanevrel, naopak stále to drží za srdce a vždycky, keď počujem niečo vrčať vo vzduchu bez ohľadu na to, či je to veľké lietadlo, dopravné lietadlo, vrtulník alebo aj vetroň, okamžite moja hlava tak ja ešte občas si idem skočiť, ako sme mi to hovorili v tej hantýrke Ja už nemám aktívne ani papiere, ani zdravotné prehliadky, ani nič, lebo som sa nemal čas tomu venovať, ale mám strašne veľa kamarátov, ktorí sa tomuto venujú ako hobby a vždycky, keď sa na nejakom tom letisku vyskytnem, tak vždycky mi niekto z nich ponúkne, či sa s ním nejdem previesť a samozrejme veľmi rád, pretože ako som povedal, je choroba kategórie nevyliečiteľných. Človek môže chvíľku abstinovať, ale nikdy si nemôže povedať, že je úplne vyliečený. A ja som veľmi rád, že to máš stále v srdci a ešte raz ti ďakujem a myslím, že s tým odkazom aj pre tú mladú generáciu, že ak človek chce, tak môže dokázať veľmi uh, niekedy až zázračné veci, ktoré sa možno na prvý dojem zdajú nemožné. Uh, nemožné. a neuchopiteľné, tak myslím si, že s týmto odkazom sa môžeme dnes rozlúčiť. a ja som veľmi rád, priatelia, že ste pozerali, uh, že si možno z toho niečo aj zoberiete a nejaké ponaučenia, ale najmä, že sme dokázali vysvetliť veľa vecí z Ivanovej kariéry, z Ivanovho zážitku, keď sa pozeral na našu nádhernú zem z kozmu. Ivan, ďakujem veľmi pekne. Za radosť. Všetko dobre. Ahoj. Teším sa na ďalšie prípadné stretnutie.